Vážení diváci Fasa TV, toto je Nočná Bratislava, skoro nás zrazilo auto. Fredo, ty si náš dnešný host Fasa Star. Ako sa máš, jak sa ti darí? A tak ešte v pohode, akože ujde to škola, super, prostredie tiež, akože prax úplne vynikajúce. Jasné, jasné. A nejaké novinky z Gimpla? Novinky z Gimpla. Áno, viem, že chodíš do Pezinka na školu a pričom vôbec není Gimpel, pardon. Vážení diváci, ospravedlňujeme sa za menšie poruchy Fasa TV. Teraz som išiel na stanicu totižto a zistil som, že som ju už prešiel. No. Aha, super. No, a čo novinky z Gimpla? No viete čo? Ako učiteľia celkom v pohode, len ten matika, ten je debil, ten necháva každého prepadnúť. No to som zažila. No, takže máte náš ten skúsenosť, no? Jak sa to oddialuje? Toto sa... Aha, dobre, díky. No. No, takže, vážení diváci, toto je Nočná Bratislava, ale nevyrovná sa to Košiciam. Takže... Ale môžem ťa poprosiť, vrátime sa na tú stanicu? Na tú zastávku? Jaj, tam je zastávka. Možno nám ide 50-ka Fredové. Nevadí, pôjde Vážení ďalšie. diváci, ja sa ponáhľam domov. Nevadí, pôjde na ďalší. Ale to není 50-ka, či? Chvala Bohu. 95-ka, no vidíš. Na tu som aj na tu som mohla nastúpiť, ale neviem, kde to stojí. Aha. Tak ale čo? Priedané MHDčky, to tu je jak oné. Môžeme ísť, bože. Jak v detskom domove do piče. Jasné. No, to je hrozné. Takže. Dobre, ďakujem, ale strašne sa ponáhľam. Ja už nemám proste čas, už by sme mohli skončiť. A mňa toto baví. No. Preto toto je Nočná Bratislava, chápeš to? Áno, ja chápem, ale tak už ste počuli novinky z Gimpla, je všetko možné, takže už... Takže poprosím ťa ešte to rodné číslo. Aké rodné číslo? Hej, kde je tá zastávka? No, a zase sme prešli zástavky, môžeme sa na ňu vrátiť? Jasné. No. Ach, sakra. Rob. Sa na to môžem vysrať. Fuck. Preneste si svoje číslo do ozónu? Liničky Fasa TV, sme tu opäť v našej kuchárskej show bez vreckovky, jo, tady máme, jo. Dneska je to špeciálny vánočný vydaný, protože děláme těstové kšupavý koláčky. Jsme ještě poctěni, protože k nám zavítal i nový host, Patricia Vrabnejciová, jo, zatleskajme jí. První host naší super show. Jo, na to potřebujeme všechno. Minerální vodu, jo, vejce, česnek, cukr, mouku, vegetu a křupicu. Pak ještě 2 štipky sůly, pak ještě mlíko, asi litr a nakonec to završíme slivkovou šťávu, jo. Takže jdeme na to. Začneme to 2 vajcami, jo, opatrně to rozbijeme. Tak tam přidáme trochu ty minerální vody, jo, nesmějme se. Pak je potřebný i cukr, jo. Pak trochu česneku, protože to musí být křupavý těsto. Pak tam musíme přidat trochu tyhle mouky, jo, protože to cesto, pak to ještě musíme zamíchat, jo, všechno si to pamatujete, jo. Je to strašně rychlý recept a máme na to časový limit, protože redakce Fasa nám vynadala. Jo, pak tady máme ještě strůhanku a kšupicu. Na to nemůžeme
tudy ešte 2 štipky soli. Jo, 2 štipky soli. Pridáme tam 2 štipky soli. Pak to ešte jednou promíšame. Je to nejaký hustý. Znova. Jo, takže tohle je vánoční pečivo. Z toho bude vánoční pečivo. Pak tam dáme ešte litr mlíka. Jo, opatrne. Tak, ešte tam dáme litr mlíka. Jo. A musíme to ochutiť. Musíme to ešte ochutiť týmhle slivkovým sirupem. Jo, to je najpodstatnejší viec týhletých show. A receptu všeobecne. Pak tam nejako nám to nevyšlo. Musíme tam dať ešte trochu z tej minerální vody, protože to je super testo. Jo, nezapomneme to dať na plech, pak to dáme zapéct do trúby a dáme to na 380 stupňů Celzia na 20 minút asi a pak už jenom degustujeme. Děkuju moc, takže se vidíme až při degustaci. A takhle hotové jedlo servírujeme, jo, děkuju moc. A jdeme na degustaci. A jdeme degustovat, jo? Famózní tohle je za 10 bodů. Mňamky. Viete, čo je nové v Hornbachu? Áno, vyjadzujeme a vyraďujeme sklady. Jasné, 20 až 50% zľava, to každý vidí sprava. Áno, Hornbach, s nami to zvládnete. Evart is very shit. Eviš, peněz se rýchle zbavíš. Vážení fasa diváci Reflexu, vítam vás v tejto dokrutke o depresiách a naučíme sa, ako predchádzať depresiám, strašne krutým depresiám. Najprv chodíte medzi ľudí a potom vás ani to nebaví. Je to naozaj príšerné, ale stále neprestávajte sa usmievať. Tak ste to videli, ďakujem za pozornosť. Chcete skutečně ledové osvěžení? Chcete mať skutečně ledovou papuli? Tak si dejte kaštany ledové. Toto jsou skutečné kaštany ledové. Kaštany ledové.
Dneska je to vánoční vydání, protože děláme těsto na křupavé koláčky a jsme poctěni, protože k nám přišel i náš host, Patricia Vrablíceva, která nás bude sledovat. Jo, dneska potřebujeme k tomu minerálnou vodu, jo. Kurva. To dnešné gazdinky. A po TV show. Super. Sakra. Ešte raz. Takže vážení diváci Reflexu, akurát vidíme, ako predchádzať depkám. Samozrejme musíte chodiť medzi ľudí a neprestávať sa... Zdravím vás, vážení diváci Fasa TV. Akurát vidíme, ako predchádzať depresiám. Vítam vás, vážení Fasa diváci Reflexu. Akurát sme si povedali o depresiách a krutých depresiách a strašne... Ešte raz.